Ahojte, to som ja, Peťa. Mám tu spoločníka. Čaute. Anečku. No, my ideme na zastávku, ako vidíte. A Anečka vám niečo povie. Ja? Tak si to zober. No. Ďakujem. Zač a môžeš. No, tak ideme na autobus, dúfam, že ho stíhame, pretože ide nám o 13:18. Ak nestihneme, tak ide ešte 55. Takže uvidíme, aký autobus stihneme. Yeah. No, takže tak a je tu hrozne veľa, takže ako neviem, ako to stihneme, keďže sa nám v kuse šmíka, hej, vedú sa mi trikrát šmyklo na zdravie, takže tak, no tu mám našu peknú, takže som rada, že už do nej chodím, takže tak, no. A my pôjdeme na konci ulici a potom doprava o zmenke. Takže som rada, že to je blízko. Na zdravíčko. Takže asi sa budete pýtať, prečo som dlho nevydávala vlog za Aneškou, ale mali sme toho veľa. Keď sme skončili sme základku a potom na zdravie. No a potom sme... Čo sme potom? No a počas celej sa nejaké stretávame. Hej, Máme toho celkom dosť veľa. Takže je to také dosť šialené, dá sa povedať, pretože plus ja chodím na kone. Začnem teraz aj už opäť chodiť na Lukostreľbu a ešte aj na polovnícky kružok v škole. Takže by som to nestíhala vôbec sa nejak stretávať s ňou. A mám aj celkom dosť učenia, takže... No, takže a tu máme dve, lebo naozaj je to veľa po tej základnej. A teraz sme posledný víkend sme spolu, lebo potom ešte 3 dní sme doma a zase škola. My máme predĺžené prázdny, takže my nejdeme celý týždeň do školy. Až ďalší týždeň. No, a ja idem štvrtok. Nie ďalší týždeň sa ide. Áno, Do školy no. v stredu, ale ja nejdem. Stredu do piatok, my to máme predĺžené. No my ideme štvrtok a piatok, ja idem na prax. A potom je víkend a potom škola. Takže tak no. V škole sa mi darí lepšie ako na praxi. Takže tak. No a už budeme na tej zastávke, takže sme v autobuse. Čauko. Takže sme naspäť, lebo sme zistili, čo? Že sa stíhame. Takže výborne. No tak tu budeme chvíľu čakať. Pohode. No. Takže zatiaľ. Tak ajte, sme tu, teraz sa prezliekame do takých ako keby vecí. Oblečenie. Áno. Tak dám vám Anešku, aby ona ukázala, čo má. Čaute, ja mám šaty. Počkajte, ja vám to takto to vypadá. Takto vypadajú tieto šaty a sú krásne. Sa mi páčia, len toto je trošku také, že také ako neviem čo. A v pohodičke. Dobre, a dávam Peťu. Takže tak, a teraz sa my ideme ukázať a za chvíľu nás vidíte. Takže takto vypadá outfit môj. A takto vypadá náš outfit. Takže toto je môj outfit. Takže takto. Hrozne krásne šaty sú. To. Takže áno, počujete Anešku. Takže tak a zatiaľ.
sme tu. Už ideme do posledného obchodu a to je tedy. To je tam. Kde? Tam. Takže tak. A zatiaľ sa majte. Čaute. Už sme naspäť. Áno. A? Začína Aneška. Čo sme si kúpili? No, tak najprv sme išli do Teska a najprv sme spolu išli kúpiť Nutellu. A potom sme vlastne dobre? Išli si nejakú dobrodku kúpiť. Môžeme spolu asi to ukázať. Jaj, áno, vlastne. Toto je od Milky Tender. Ja. A cappuccino. Cappuccino. Latte. Tak latte. Latte. Takže toto. Pokračuješ? No. Potom sme boli... Kde sme to boli? V DMke? V DMke. No, potom sme boli v DMke a ja som si potrebovala kúpiť už tento... Toto sérium, pretože ho používam a mne to zlepšuje pleť na tvár. Takže to ja sa nemôžem hýbať. A potom som si ešte kúpila takéže masku na tvár. Áno. Ty musíš to piť, že? Veľmi dobre, dáte si? Ináč máš tam aj slamku. Viem. A potom ešte toto pod kruž, pod oči, tak nie pod kruhy, pod oči. Áno. A masku, to mám všetko, akože z DMky. A potom sme boli vlastne, kde sme to boli potom? A to je jedno. Potom sme boli aj v Sinsa, v Gate. V Gate, áno. Gate a ja som si kúpila takéto úžasné tričko, sa mi strašne páčilo. Áno. Takže konečne mám tričko. A potom sme už len boli vtedy a ešte sme si kúpili také isté prstenie s Peťou. Ja ich musím nájsť. Tu sú. A tento vypadá ako smluvný prst. S tým kamienkom. Takže ako... Potom sme boli v akcione, alebo ako sa to presne povie. A kúpili sme si taký istý zošit, ona má iba čierny a ja mám takýto, ale je to taký istý. A je to super, pretože to je hebké. A budem si tam písať rok 26. A potom sme už len boli, kde vtedy. Kde som si pravda, že kúpila náušnice. Pravda, že ja priam milujem školské potreby, takže určite, že pera som si kúpila ďalšie. Potom ďalší prsteň, ale to už je Ačkové. Peťo, počkej. Potom takéto náušnice. Tie sú strašne mega pekné, aj Peťa má také. Áno. A ešte mám tu posledné dve veci. A to sú takéto náušnice. A pravda, že myslela som aj na svoju mačičku, tak som jej kúpila hračku. Výborne. No. No a toto sa ti chcela ukázať. Už mám polovicu preč. Ja ešte nie. Kľudne si daj. Teraz idem ja, ale Áno. ja to musím trošku pozbierať, lebo... Ešte to neukazuje všetko. Neboj sa. No, dobre. Takže, prvé čo som si, boli sme v DMke. V DMke som si, ničím som si kúpila, ale nemám to tu, lebo som to tam musela nechať, lebo proste neriešim. Niečo sa stalo. Hej. A Dobre. Potom sme boli v Sinsei, áno. A v Sinsei som si kúpila. nie, to bol v Gate. A v Gate, v Sinsei sme si...
Nie, tam sme si iba skúšali veci. Ja, áno, tak v Gate som si takúto mikinu kúpila. Takúto, hnedu. A je tam, čo tam je? Lejc. Takto. Takže ako, a je hrozne hebká. Takže tak. A takto ako keby bavlnu. No. Potom sme boli v Tesku. Tak tam... A najskôr sme boli v Tesku, pardon. Takže Nevadí. v Tesku som si kúpila tento juice bar. Je tam pomaranč, mango a mrkva. Lebo toto pije môj bratranec a prvýkrát, keď som si to dala, tak mi to hrozne chutilo. Potom sme si to latte kúpili tam s Aneškou. Potom to tender. A to je všetko. Potom sme boli v Gate, v Sinsei, Demke, najskôr, to je jedno. A potom sme boli vtedy a tam som si kúpila tieto náušnice, čo má Aneška. Potom tie 2 prstenie v Tesku. To som vám zabudla povedať. Ty už máš, áno. Potom túto abecedu, lebo chcem s tým niečo spraviť. Potom to som hrozne chcela, lebo aspoň nemusím to strihať, ale to iba ako keby potiahnem a trhne sa to. Potom tieto, ako sa to povie? Bielitka, áno. 3 bielitka, také krásne. Potom takéto pero na telefón. A potom tieto náramky. Potom v Action sme si kúpili toto. Áno, presne. Ja mám taký tu modrý a ona má čierny. A potom, jasné, že žehličku. A ideme to vyskúšať dneska. Takže sa teším. Juhu. Takže tak. No a to je vlastne pre dneska všetko. Ďakujem, že ste pozerali tento vlog a toto video. Nezabudnite dať like. A nezabudnite dať like, odber a zvonček. Takže neviem, či vlastne aj zajtra bude vlog, aj v nedeľu bude vlog. Som to dala na Instagram, že 3 dní po sebe. Takže máte sa na čo tešiť, aby sme to dobehli. Takže zajtra vidíte náš deň a v nedeľu, ako sa s ňou lúčim. Takže tak. A nezabudnite odoberať na Instagrame agentúru Hektor a sám sebou. Takže tak. A my sa vidíme zajtra. Čaute. Ahojte.